Je to mladá herečka. Je to mladá, generácia, áno, je to mladá herečka. A poznáme sa, ale ona mi vyká. To je milé. Skúsme. Venuje sa okrem herectva aj inému druhu umenia nejakému? Nevidujem, dávam nie. Dobre, akože typicky herečka. A mali sme tu čas spolu niečo robiť? Marian, nemali. Všetko je proti nám, chlapci. Fú, Ondro, záchranu. Dva pokusy, Ondri. Ja naozaj... Už viem. Hej. Hej? Hovor. Aj v nejakom inom seriáli hrála teda, okrem paneláku, tak? Vlade? Áno. To je zúfale to. To je úplne zúfale. Michal, napriek tomu, že už má voľno, ja som toto nikdy nezažil. Voli. Ondrik, ja som musíme. Nikdy ja si nedám dole škrabošku, proste nedám. Ani keď všetko jingle, že tma bude, ste stále si nedám dole. Myslím si, že chlapsky priznáme porážku, naozaj nevieme. Ondro, skús tip alebo nejakú otázku. Mišo, hociaké meno mi povedz, ja to poviem. Veď máš vlastnú hlavu, Ondro, tak chlapsky priznávame porážku, spýtaj sa, či sa volá Rudo, s tým menom. Volá sa Didi, Didiana. Nie. Marcel. Dobre, ani Marina sa nevolá krstným menom, je to tak? Ani Marina sa nevolá. Dobre, tak je to hamba, poďme si to ozrejmiť. Je to hamba. Len ste ju neuhádli. Volá sa Broňa Kováčiková. Joj. Broňa. Toto je bladér. Michal, poď do toho. Mišo, poď. A Mišo hral v paneláku, bol silný v paneláku. Broňa Kováčiková, áno, toto je ona. A mne bolo akože aj trochu jasné, že ma asi neuhadnete. Ja som s tým úplne v pohode. Však, áno. Tak ako im trošičku nádej, lebo oni ju teraz potrebujú. Jasné. My s tým nie sme v pohode. Si... Ale dôležité je, že Broňa Kováčiková, už to je celé vyrobené, už sa len čaká na distribúciu, na televízne obrazovky a do kín. Naozaj veľmi pekný projekt, ktorý sa krásne volá Láska hory prenáša. Láska hory prenáša, áno. Je to romantické niečo? Je to romantická československá komédia. A natáčali sme to teda v Tatra, v krásnej prírode, takže čoskoro už budete... Užila si si. Ja som si veľmi užila, mali sme tam naozaj že rôzne scény cez naháňačky v hoteli a bytie sa so živou lamou, akože naozaj... To výborné. Ty si robila? Nežná, krehká žena. Víš, ja som začal týkať, mal som. Jasné. Dobre som. Ospravedlňujem sa, Gábor, ospravedlňujem sa. A tá lama, to bolo vycvičené, že aby ti neublížila, alebo ti priviedli hocičo a nie, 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 lama vlastne žije v tom komplexe, v takej tej záhradke, volá sa Elvis. A natočili sme to naozaj množstvo veľa krát, kým sme to natočili tak, ako to má byť. Tvoja postava sa ako volá? Postava sa volá Jasmína, je to taká tragikomická postava, je jedno z najlepších kamarátiek tej hlavnej nevesty, ktorá... Hľadá ženicha, pretože koncovka toho príbehu je to, že on sa vlastne stratí. Chápem tie zápletky, ja už to predstavujem pred očami, tie zápletky. Presne tak, a my počas toho, ako vlastne hľadáme, zažívame s Aničkou, hlavnou postavou, rôzne teda trapasy, sa dá povedať, a potom nakoniec už sa diváci musia presvedčiť, že či ho nájdeme, alebo nie. A to už bude naozaj o niekoľko dní aj na obrazovkách Jojky, samozrejme aj v kinách, tak verím, že pôjdete a verím, že sa bude veľmi páčiť tá tvoja postava aj celý film, pochopiteľne. Tak sa, Broňa, budeme veľmi tešiť. Ďakujem, a ja sa teším. Držíme palce aj do ďalších projektov a teda hlavne veríme v úspech tohoto. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, Broňa Kováčiková, náš tajný host. Ďakujem. No tak sa trošku vytrápili, ale aj to patrí k inkognitu. Aké bude to ďalšie, nevieme. Uvidíme o týždeň. Buďte pri tom. Krásny večer. Oci, a prečo mamičku boli hlava? My sa pohádali. Sa pohádali? A prečo ste sa pohádali? Lebo jej dávam malo peňazí. A prečo jej dávaš malo peňazí? Lebo ich dávam takým tietam, čo ich neboli hlava. Babenky sa stretnú jedna vraví tej druhej. Počúvaj, ty pravda, že si rozbila mužovi nové auto? Hej. A čo povedal? Chceš počuť všetky vulgarizmy? Nie, vulgarizmy nechcem počúvať. Ty potom nehovoril nič. Žena hovorí svojej kamarátke. Môj muž, ako spal, celú noc vykrikoval. Janka, vzdychal pritom. A ty si ho počula? Hej, počula. No a ráno bolo čo? Ráno už niečo sa nezobudila.